nás málo, ale bude nás aj milión. Aj tak ich porazíme. Koho chcete poraziť? Zurindu a celú jeho vládu. Prečo? Pretože klame. Je tu taká bordeláreň, že ani v Kupleraji nebola. Toto tá sebránka, čo je tam, môžu sa ti nemajú kožu na tvári. Oni sú jak hadi, zvlečú sa a zase novú. Aby bol konečný poriadok. Čo teraz tam sedia? Čo teraz tam sedia? Tá elita, tá elita. Maďari, zlatý von! Maďari, zlatý von! Maďari, zlatý von! Maďari, zlepená vláda! Zlepenci! Maďari! Jak pes ze suku! Maďari! Prečo ste sem dnes prišli? Prečo? Za Slovensko. Sme Slováci, to je naša zem a nebude nám tu cudzí rozkazovať. Kto vám rozkazuje cudzí? Maďari! Ako vám rozkazujú? Jak? Však vidíte, že chcú Bratislavu Požoň a tak chcú autonómiu a na Papulu im dať. Kto vám to povedal, že chcú autonómiu? Kto nám to povedal, na čo sem sprosta? Však žijem už tu dosť dlho, aby som vedela, čo Maďari nanašili. Pravé peko, marné vaše, proti nám sú vsteky. Hroma peko, marné vaše, proti nám sú vsteky. Dokedy tu chcete stať? Dokedy bude treba. A čo chcete týmto dosiahnuť? No, že aby je pálili o táto. Vláda odstúpiť! Vláda